ja tu Jupiter a dneska si ideme urobiť hrianky s nutellou. Ideme si vybrať ten hriankovač. Tu takto. Si vyberieme tento veľký hriankovač, zoberieme ho, dáme ho tu. Teraz, tu je hriankovač, zavrieme šuflík a ideme si zapojiť hriankovač. Tak, si ho pekne zapojiť, takto do elektriny, takto pekne do elektriky. No, teraz si ideme, otvoríme si kliet a idem robiť aj pestre, takže ideme ich spočítať 1, 2, 3, 4, 5, 6, tak, ja trochu si vás položím, tu vás potom vypravím, ja sa to zatiaľ položím, dám chleba, no, teraz, tu mám chleba, odložím ho späť, zavriem a teraz si ideme vybrať nutellu, vôbec nedociahnem, podáme nutellu, no. Oni podáva nutellu takto. Teraz položím si vás takto. Strašne improvizujem. Takto si vás položím, idem dať chleby. Takto tu pekne do hriankovača. Mietky dám dole. A zapneme. Nám to takto robí. Tie červené čiarky to ohrievajú, sú na obidvoch stranách. No, teraz si ideme vybrať tanier. Takto tanier. Tento presnejšie, tým mám teraz do ruke. Tento presne bol on. Zoberieme si nutellu. Stvoríme ju takto. Ďalej. Vyberieme si nožík, ktorým to budeme natierať. A ja vás zavolám, keď vystrelí hrianka. Nám to hreje, takže by to už mohlo byť tá hrianka. Takže za chvíľu vystrelí. Takto z vrchu pekne. Tak. Trošku to páli. No nevadí, teraz si ideme pekne počkať. Zavolám vás, keď tá hrianka už bude vystrelená. Ne? Tak zatiaľ čus. Už vystrelili, že si ich opatrne páli, zoberme na tento tanier. Tak, rýchlo. Dobre, teraz dáme zatiaľ robiť druhý chlieb. Napíšte mi do komentára, či vás bavia takéto videá. Sice som začínajúci youtuber, ale dúfam, že vás to bude baviť. Zavolám vás, keď
natrem tieto 2 chleby, lebo natieranie nebavím nikoho. Tak, zatiaľ čaute. 2 chleby hotové za 6. A ak by ste chceli vedieť, tak odhalím sa za 500 000 odberateľov. Čiže ak ma chcete vidieť, tak hážte tam tie odbery. Zavolám vás, keď vystrelia ďalšie hrianky. Tak, zatiaľ čus. Obťažovať s tými hriankami, lebo trochu to tak dlhšie trvá, tak nech sa nekúkáte iba na to, že čakáme takto, kým vystrelia hrianky. Takže vás zavolám. A ideme si zobrať pály. Tam ich máme druhú a už som sa pobalila asi. Aj takto ideme ísť znovu natreč, ale aspoň dáme spolu takto do hriankovača. Zavrieme a zavrieme tak. A znovu vás zavolám, kým natrem nutelu. Teraz už počkáme, kým nám vystrelia hrianky. No, takže vás zasa budem musieť za chvíľku zavolať. Vydržte. Takže vás zavolám. Tak, ďalej. Už vystrelili takto. Ideme si ich tu dáko natlačiť. Tento tanier. Mal som to v pláne dať na malé 2, lebo keď robím pre sestru, ale zabudol som si popýtať malé taniere, lebo tam nedosiahnem. Lebo ja som taký nízky a tie taniere sú až úplne hore. Takže, no. Zavolám vás, vypojíme ešte z elektriny túto vec a zavolám vás, keď to bude celé hotové. Tak, zatiaľ hotové. Ideme už iba odložiť tento gigantický hriankovač. No, otvoríme. Tam je miesto. Musím vymyslieť, že si zdade položím, aby to bolo dobre vidno. Lebo nech sa nepodhádam. Tam vás takto zatiaľ. Tak. Alebo kašľam na to. Proste vás skúsim takto vybaviť. Nejak takto. Ešte by to bolo dobre takto. Dúfam, že vidíte. Sa to skontroluje. Nevidíte. Je trochu nižšie, tak. Teraz by ste mali vidieť. Vidíte, tak ja idem odložiť ten hriankovač. Dáme pekne. Tak. Zavrieme. A odložíme nutelu. Takže čau.